Čo si vy myslíte všetci o tejto ledke dole, ktorá tu svieti? Taká ružovkastá, fialová. No, tak dívajte sa. Aby som vám urobil skúšku správnosti, urobíme si skúšku správnosti napríklad na tejto. Dáme zelenú, hej? Dáme zelenú. Všetci vidíte, že zelená, výborne. Ja zoberiem a dám tam toto zariadenie, ktoré ukáže farbu. Pozrite, súhlasíte však? Je to 520 nanometrov, tam dole sú aj čísla, je to zelená. Pôjde. To mení farby. Mám tu takú, čo mení farby, pozrite. Tá má, teraz svieti modro-zeleno, v zápäti bude svietiť len červeno. Viete, ako ešte vám môžem ukázať, že toto je CD-čko a mám tu DVD-čko, ako ich rozlíšim týmto laserom? Existuje také pravidlo, volá sa to v podstate difrakcia na mriežke alebo na štrbine. Keďže tam mám, všetci ste si všimli, že keď si takto hráte v svetle sa s CD-čkom, tak hádže také krásne farby. Že aj šoféry to majú v aute navešané, aby im to blikalo. Tak toto je ten efekt, že to svetlo sa v podstate rozkladá, rozptyluje na tej mriežke. A to isté urobí laser. Ja keď zasvietím laserom na CD disk, tak viete, čo spraví? Tak rozptýli mi, vyrobí mi také body. Už tu niekto aj kričal, že aha, vám to hádže také body. Presne, pozrite sa. Vidíte to? No. A teraz, viete, aké platí pravidlo? Čím sú drážky bližšie, tým budú body od seba ďalej. Zoberiem DVD disk. Takže čo čakám? Veľa drážok, to znamená, budú ďalej. A keby som mal Blu-ray, čo nemám, tak budú ešte ďalej.